Posle kocúrskej čutočky, ktorú i toho roku pririchtali najmladší kocúrci u veľkej sály Doma kultúry, u ktorej z tej nahody bolo málo štebodní mesta, vyvedzená časť dzecínskej predstavy na terapii u Milévy autorky, glumici i režisérky Kataríny Fejdy. Posle predstavy dodzelili nahrady účastníkom na konkursu Kocúrska čutka. Ďura Šefer-Sremac zo Zrumy i Vitomír Čurčin zo Zrenjaninu podzeljali peršu nahradu na konkursu a na tému Vyberanky našo na Sušni, a na šljebodnú tému peršu nahradu tiež podzeljali Miroslav Sredanovič zo Beogradu i Živko Prodanovič zo Zagrebu. Sockiovú nahradu za humorističný text na ruskim jazyku toho roku dostal Sebastian Radi zo ruskog kerestura. Co za це znači perša nahrada? Veľmi mi znači, poneže som ešte taký nedostal za taký literatúrny texty, a veľmi mi znači, poneže som dostal u kocúre, a nie u svojim meste. Na samej manifestácii prehlašená i najdlhšia čutka tohoročnej lamačky. Najväčšia tohoročná bola 33, hovoríte. 33, hej. Môžeme to ukázať s patračom? To tu, hej. Kocúrska čutka predĺžená u prostorioch Valavskej čitalnice je otrimaná výstava dzecínskych robotoch, jak je výstava karikatúroch tohoročného pobytníka Alexandra Devetaka zo Severbasu. Popri tým u čitalni dodzelení i nahrady za najlepší dzecínsky podobov roboty zo prešloročnej výstavy. Tohoročná kocúrska čutka zakončená so vyvodzením predstavy Orkester Titanic Dramského studia Ruského kultúrneho centru zo Nového Sadu.